Nádherný look, úplne ideálny na jeseň, na akúkoľvek príležitosť. Ja som dnes videla prvý žltý list, takže to znamená, že to je oficiálne tu. Poďme si spraviť taký oddychový Get Ready With Me a vyskúšame pritom jesenný trend Espresso Makeup. Začínam podkladom a beriem si tento Fit Me Makeup. Je dobre vnímať a uvedomovať si, že tá pleť potrebuje niečo iné na jeseň ako napríklad v lete a prispôsobiť tomu ten make-up. Moje úplne najobľúbenejšie obdobie je jeseň a hneď potom jar, pretože pre mňa to počasie je úplne ideálne a môžem vyťahnuť moje kabáty a koženky, ktoré najviac milujem. A okrem toho si môžem robiť aj výraznejší make-up a vôbec sa nemusím bať toho, že mi bude stekať. Trošku leta si ale ešte necháme na lícach spolu so Sunkiserom a to je môj najobľúbenejší spôsob, ako si ponechať zvyšky opálenia. Použijem dve rôzne farby a keď ich spolu rozblendujem, tak vznikne krásny efekt. Zoberiem štetec. Veľmi sa mi páči, že to môžem použiť aj ako lícenku a aj ako rozjasňovač v jednom. A vy veľmi dobre viete, ako milujem tieto multilíčidlá. Obočie teraz len ľahko dokreslím, potom prečešem a zafixujem. Chcem skôr výraznejšie oči, takže aby to nebolo také prehnané. A teraz ho zafixujeme. Práve na jeseň inak pridávam k môjmu make-upu napríklad aj linku, pretože cez leto sa mi to úplne nechce robiť a na jeseň mi vôbec nevadí trošku pritvrdiť a pridať tmavšie farby. Táto paletka je toho jasným dôkazom. Proste úplná jeseň. A dá sa s ňou perfektne urobiť ten trend Espresso Makeup, o ktorom som vám hovorila, ktorý je mimochodom taká sytejšia verzia latte make-upu. Nanesiem si túto maličko takú škoricovejšiu hnedú na stred oka a rozblendujem ju aj do kutikov. A teraz si vezmeme tmavšiu farbu a dáme ju do vonkajších kútikov oka. Ďalším krokom v Espresso Makeupe bude táto ceruska. Ja sa musím priznať, že ja kávu teda moc nepijem, ale tento look by som nosila kľudne každý deň. Toto je výrazný make-up, takže potrebujem aj výraznú maskaru. No pozrite na tie myhalnice, úplne dokonalé. A úplne nakoniec vám prezradím moje lip combo, ktoré zahŕňa lifter liner a vinyl ink. Lifter liner mám v odtieni Player a vinyl ink v odtieni Captivated. Ja si tú kontúru nedávam iba na tie kontúry pier, ale trošku ju zvyknem naniesť aj malinko dovnútra. OK, pokračujeme s vinyl ink, zahrčkáme. Nádherný look, úplne ideálny na jeseň, na akúkoľvek príležitosť. Tento kávový make-up trend u mňa určite ostane aj naďalej, dá sa krásne prispôsobiť a ak máte chuť na niečo jemnejšie, stačí vymeniť espresso za latte. Majte sa krásne!